Počkaj vonku, ty poď sem. Pripadá ti normálne, že mi vlezieš do domu? Je to naliehavé. Naka zadržala brucha. Ako je to možné? Preto som tu, nikto tomu nerozumie. Čo bol dôvod? Zmenky. Pretože je sprostý. Hodili ste ho cez palubu. Hovno mi! Sám sa cez ňu hodil, keď mu začalo prepínať, vyťahnuť 70 mega od amíkov a myslel si, že sa nebudú brániť? Lenže ja potrebujem vedieť, ako mám postupovať. Platí ta? Tak ho z toho vysekaj. Toto bez pomoci nedokáže. Dôkazy sú silné, tie zmenky vôbec nemajú logiku ani oporu v realite. Tak vymyslí nejakú obštrukciu alebo skorumpuj prokurátora. Ale hlavne, povedz Bruchovi, že mu odkazujem toto. Buď v kľude. Všetko bude v pohode. Odovzdám.